No, tak vítáme u našeho rozhovoru pro Herinfo Ivanu Filovou, skialpinistku, která mimo jiné jako první žena, myslím, si jela palavičínýho kuloár na Grossglockner, je to pravda? No tak ťažko povedať, či je to pravda. Tie zdroje informácií sú také skrátené. Potvrdili to teda Rakúšania zo svojej strany, že nemajú informácie o tom, že by to niekto ešte z žien zišiel, tak zatiaľ sa to vedie Dá takto. se palavičního kuloár považovat za extrémní sjezd? To určite to sa považuje za extrémny zjazd, pretože tá strmosť v tom kulári je v rozpätí 50 až 55 stupňov a to prevýšenie je 500 výškových metrov a to sú všetko kritériá, ktoré predurčujú terén ako extrémny. Já se na to ptám, protože jsme se ptali před několika lety Petra Habelera, jestli jezdí taky extrémní sjezdy. On říkal, že ne, že tak si sjede toho palavičínyho akorát. Tak samozrejme, to je z pohľadu rôznych ľudí. Sú aj extrémnejšie zjazdy. Niekto považuje extrémny zjazd, keď skáče cez skalné prahy 20-metrové skoky a takéto nejaké ťažké veci. Ale nejaká definícia, čo má francúzska literatúra, čo uvádza, tak uvádzajú, že ten terén, keď je nad 50 stupňov, tak sa považuje za extrémny, čo sa týka lyžovania. Ale niekto môže mať pocit, že je to pre neho ľahké, niekto môže mať pocit, že je pre neho extrémne, proste 35 stupňový svah. Si na přednášce, že jsi měla nějakou nehodu, že si spadla s lavinou. Můžeš o tom něco říct? No to sa stalo v zime 2006 v bulharskom pohorí Rila, keď sme pri výstupe na jeden z bulharských kopcov tohto pohoria vystupovali a pri jednom traverze vrcholovom sa nám otrhlo celé vrcholové plato, takže to bola lavína prachová, dosť rýchla a bolo to aspoň minimálne tých 500 metrov až do doliny. A vyhrabali ste sa úspešne? Tak boli sme 5-členné družstvo a bohužiaľ, alebo našťastie, iba ja jediná sama som bola strhnutá tou lavinou, keďže som bola práve v strede toho trhu. Moji parťaci dvaja boli predo mňou a dvaja boli dosť ďaleko za mňou. Takže počas padnutia tej laviny som bola stále pod ňou, ale keď sa lavina zastavila, tak som mala obrovské šťastie, že som ležala na povrchu lavinišťa, síce s obidvoma zlomenými rukami, ale nebola som zasypaná. A teď už sa zase vracíš do sportu po tomhletem skúsenosti? No, vraciam sa veľmi rada, lebo je to moja vášeň, z ktorej sa neviem vzdať a vraciam sa trošku, samozrejme aj s obavami, aj s takým väčším rešpektom a možno nejdem až do takého extrému zatiaľ, aj keď ma to láka, ale zase nemyslím si, že je to nejakým môjim cieľom robiť väčší a väčší extrém a uvidíme, ako sa to vyvinie. Vyberám si podmienky, za ktorých idem na tú túru, určite presne sledujem pred túrou vývoj počasia z snehovej vrstvy a snažím sa nejak vybrať si tie vhodné podmienky. A ako nerobí mi problém aj z polovičky túry sa vrátiť, keď zistím pod kopcom, že to není vhodné a že to není ono. Myslíš, že sú k niečomu takový ty metody skúmání snehu? Asi to má cenu, treba to robiť, ale vybrať si na to teda vhodný terén. A je veľmi ťažké napríklad vybrať si ozaj ten terén, kde tú norskú sondu, keď spravíte, tak je zodpovedajúca tým podmienkam, pretože ten sneh sa samozrejme mení každých 100 metrov žlabu, mení sa v rámci expozície, či vám tam slnko svieti, či nie, takže o 100 metrov môže byť ináč ako inde, takže nie vždy tá sonda je zodpovedajúca. Ako prvý faktor je určite ten vývoj počasia pred túrou, aký bol a vývoj tej snehovej pokrývky. A keď už človek si nie je istý alebo chce sa na 100% uistiť, že tento terén, ktorý idem robiť, tak aby vedel, či sa tam má zaistiť alebo nie, tak je dobre si spraviť na kontrolu norskú sondu, ak na to má čas. A skôr sa to robí v situáciách, keď potrebujem pretraverzovať nejaký svah alebo potrebujem určite tým terénom prejsť a nie som si istá, že ten terén je bezpečný, tak si pre istotu človek môže urobiť tú norskú sondu a keď zistí, že je to veľmi zlé, tak musí spraviť všetky faktory preto a buď sa stade dokáže vrátiť, alebo to musí prekonať nejakým preistením sa s partnerom alebo ozaj po jednom, aby nešli dvaja do toho terénu. Takže je to skôr taký
taký zicher. K tomu, že jsi opatrnější, že víc jako vážíš, kam se pustit, kam se nepustit a nicméně pokračuješ ve svých extrémních sjezdech dál, trošku jako řekněme nějakou opatrnější, poučnější metodou. By som nepovedala, ja si myslím, že dosť strachu a opatrnosti som mala aj predtým a teraz je to asi rovnaké, možno je to teraz v tom, že poprvé túto sezónu som ešte nešla až do takých extrémov a keď teda v tom Egiverte bolo dosť extrémne podmienky, tak som spravila kroky preto, aby to riziko bolo minimálne. To znamená, že použila som aj ten čakán, ktorý som doteraz nepoužívala pri lyžovaní a keď som si nebola istá, že ten terén je dostatočne pre mňa bezpečný, tak proste som si vytiahla lano z toho batohu a som časť kuloáru zlanila a zaistila sa lanom, lebo som nepovažovala za nejaké dokazovanie si, že to zlyžujem za každých podmienok. Ještě bych se teda zeptal na závěr, jaké máš plány, co tak ještě by si chtěla sjet zajímavého? No, tak plány je ako vždycky veľa tých kopcov práve, že a tých lákadiel v horách je množstvo a alpien nehovoriac, tak ani nemám konkrétny kopec, tých úžasných žlabov je toľko, že sa nedá vytýčiť nejaký konkrétny, ale určite sú to oblasti, ktoré vždy strašne rada navštívim a v ktorých sa cítim najlepšie a je to určite oblasť Mont Blancu a celá tá oblasť Chamonix. Teraz som bola v lete liesť v Novom pohorí Écrins, ktorá sa doteraz ešte nenavštívila, je to na juhu Francúzska, takže určite v zime by som chcela nejaký skialpinizmus podniknúť aj v masíve Écrins. No a predošlú zimnú sezónu som si značne obľúbila Dolomity, kde sú neskutočné možnosti, ako aj na krásne kuloáry, tak aj na pohodoviský Alp, takže to sú také 3 oblasti, ktoré si dokážem cez zimu preferovať. Dolomity, Mont Blanc a Écrins. A co tak nějaké vyšší kopce? U nás třeba získal docela oblibu Radek Váňa, který sjel z Pantik v Pákistánu, v lehké expedici vylezli nahoru a pak to sjel celé dolů. No, nad vysokomi kopcami som nejak špeciálne ešte neuvažovala. Poprvé nikdy som sa nemala možnosť dostať na ne ani horolezecky, nie to ešte s lyžami. A skôr tá postupnosť pre mňa je tak, tým, že ja nie som len lyžiara. Začínala som roky ešte na vysokej škole čistým horolezectvom a teda k tomu horolezectvu mám veľmi blízko a veľmi rada sa tomu venujem pomedzi všetky aktivity, tak si myslím, že keď sa dostanem do štádia, že dokážem horolezecky zvládnuť terén 7000-ový, tak možno by som časom uvažovala na lyžiach, ale ja som sa zatiaľ nedostala ani do štádia, že by som absolvovala nejaké tieto vysoké kopce. Bolo to aj tým, že asi som sa nikdy nepohybovala v partii ľudí, ktorá sa tomuto venovala až týmto vysokým kopcám. A zase každý máme geneticky dané nejaké danosti a všetci vieme, že schopnosť aklimatizovať sa na výšku nie je ovplyvnená fyzickou kondíciou, ale teda je daná tým, kto koľko znesie a ja to poznám z mojich návštev 4000-oviek, že ja tú danosť nemám a pre mňa je to veľké utrpenie a strašne veľa námahy dokázať sa aklimatizovať. Poděkujem za rozhovor, děkujem a přejem, ať tě žádná další lavina už nepotká, ať si jdeš spoustu pěkných, krásných kopců, no a když budeš chtít nám něco napsat pro Horinfo, tak to rádi uveřejníme. Ďakujem aj ja, pekne. A bolo to možno, že aj ťažšie, ako som si to ja pripúšťala.